Ferdinand Milučký sa narodil 26. septembra 1929 v Rajci. Študoval na Fakulte architektúry Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave a jeho učiteľom bol nestor slovenskej architektúry Emil Beluš. Pôsobil ako vedúci a hlavný projektant v štátnom podniku Stavoprojekt Bratislava, kde sa spočiatku venoval výstavbe bytových domov. Bol jedným zo spoluautorov sídliska v Ružinove, konkrétne časti Trávniky a mestského parku Andrea Hlinku so zvonovou fontánou. Milučký sa však svojou tvorbou primárne zameriaval na verejné stavby, ako je jeho krematórium a urnový háj v Bratislave či Dom umenia v Piešťanoch. Stavba prvého krematória na Slovensku je jedným z jeho najoceňovanejších diel. Milučkého cieľom bolo vytvoriť čo najabstraktnejšiu architektúru, oslobodenú od stavebných detailov. Výber lokality ho inšpiroval k tomu, aby sa zameral práve na taký typ architektúry, ktorá vychádza zo severskej tradície. Celú stavbu koncipoval ako tri rovnobežné veľké plné steny, ktoré sú na opačných stranách uzavreté presklením, čím sa akoby otvára do krajiny. Dom umenia v Piešťanoch, expresívne komponovaná stavba, je charakteristická svojimi dvomi masívnymi a pevnými stenami vymedzujúce priestor, ktorý prepája interiér s exteriérom. Aj keď Ferdinand Milučký postavil len málo stavieb, každá z nich nesie svoju osobitú pečať a charakter. Rodinný dom architekta potvrdzuje, že hlavným zdrojom Milučkého tvorby, ktorý sám autor priznával, bolo ľudové umenie, remeslo a architektúra. Jeho profesionalita, oddanosť a tvrdohlavosť boli skutočne bezhraničné a o svoje diela sa zaujímal aj po ich dokončení. Zomrel 26. júla 2019 vo veku 89 rokov.